Čaute všetci. No, dnes bol len úplne super deň. A verím, že vy ste mali super deň. Môj bol úplne fantastický. Je mi trošku smutno, lebo som dneska predal svoje úplne prvé autičko, na ktoré som si naozaj zarobil vlastnoručne a budeme možno aj trošku aj chýbať, bo sme zažili spolu strašne veľa toho. Ale nie som nad tým tak rozmýšľal, že čo všetko človek už dosiahol, že má 35 rokov a že naozaj za tých 35 rokov, nie že za 35, za posledných 9 rokov som zažil toľko vecí, ktoré podľa mňa ľudia nezažili ani za celý život alebo ani za 2 životy. A to nie je kvôli tomu, že by som sa tým chcel nejakým spôsobom chváliť. Lebo dostal som takú reakciu, že v tom videu, čo som dával naposledy, rozprávam len o sebe. Áno, aj áno, pretože chcem byť vyslovene tou inšpiráciou pre tých ľudí, aby trošičku začali rozmýšľať inak, že sa dá žiť inak. Hej. Marko, poď sem, poď sem. Takže, že on je tu. Marko, ukáž sa svetu. Haló. Takže rozmýšľal som hlavne nad tým, že ako som sa vlastne dostal k tomu, kde som dnes, alebo vďaka čomu som sa dostal tam, kde som dnes. Nehovorím, že to je niečo špeciálne, ale nepoznám veľa ľudí v 30-ke, ktorí nemusia chodiť do práce a napriek tomu žijú jeden úplne slobodný životný štýl. A prišiel som na to, že je vlastne rozdiel medzi tým, ako dneska podnikajú ľudia a to je jedno, že v akej sú generácie, aj keď to nie je jedno, lebo tá generácia baby boomerov, ktorú tu máme a ktorá je, dá sa povedať, jedna z najsilnejších, a ktorí to teraz momentálne ešte držia ako tak nad vodou toto celé, tak robia to stále tým starým spôsobom. Dennodenne jednám s obrovským množstvom ľudí a vidím, že tá generácia veľmi ťažko chápe, veľmi ťažko sa prispôsobuje týmto novým šialenostiam, ktoré sa momentálne teraz dejú. Ale ja som sa preto aj zameral na tú millennials generáciu, lebo aj ja som mileniálom a ja som 81 ročník a my chápeme tieto veci úplne inak. My vieme, táto generácia ľudí vie úplne inak sa prispôsobovať, dokonca radi vytvárajú zmeny. Takže aj ja som si povedal, že chcem byť zmenou tu v tomto svete, ktorá nejakým spôsobom priniesie nejaké dobré alebo lepší svet sem. Ja viem, že na Slovensku je to také klišé, ale to sa tu veľmi nenosí pomáhať jeden druhému. Ale ja to tak robím. Či to niekto k tomu verí alebo neverí, to mi je úplne totálne jedno. Ale viem jednu vec na 100%, že za posledných 9 rokov som našiel takých ľudí, ktorí zdieľajú presne túto filozofiu životnú a chcú pomáhať, proste chcú byť silou konajúcou dobro, chcú to niečo za sebou nechať. A toto je presne to, čo aj my robíme, alebo to, čo ja robím. Že jednoducho mám také podnikanie, mám taký model podnikania, ktorý mi umožňuje dnes, dá sa povedať, odtiaľto z parkoviska, robiť medzinárodný biznis bez toho, aby som musel proste si kúpiť jednu letenku. A toto je to oslobodzujúce podľa mňa, čo dnes ľudia hľadajú. Áno, aj tu treba pracovať, aj toto je o robote, ale nie 40-ročnej. To znamená, že ja som pracoval 2-3 roky naozaj veľmi tvrdo, popri svojom vtedajšom biznise teda. A ono sa to potom rozbehlo. Len treba vedieť ten model, hej, to znamená, že to nové podnikanie riešiť. A veľa ľudí odsudzuje, dá sa povedať, network marketing. Podľa mňa je to dnes tá najlepšia forma podnikania, aká vôbec existuje, len nie je to jedno, že za akou spoločnosťou to človek robí. A ak aké spoločnosti, dá sa povedať, dá svoje meno. Ale toto je momentálne pre mladých ľudí úplne fantastický model podnikania, lebo im umožňuje práve dať tú slobodu, tú kreativitu, tú individualitu, ale dokážem zabezpečiť obrovské množstvo vzdelávania, obrovské množstvo práce na sebe. To je to, čo dnes ľudia proste chcú, hlavne tá millennials generácia. A ja to tiež zbožňujem. Proste makať na sebe, pracovať na sebe je to, čo dneska zabezpečí ľuďom... Marko, poď sem. To, čo zabezpečí ľuďom proste tú slobodu, lebo to dnes každý hľadá, hej. Nie každý. Ale ľudia to hľadajú. Proste ľudia chcú dnes
žiť a hlavne tá generácia, o ktorej sme sa bavili, chce žiť iným spôsobom života. Nechce chodiť každý deň do práce, alebo nechce mať pevnú pracovnú dobu, chce mať cestovať, chceme si užívať život, chceme proste mať kopec dobrodružstiev, že? Že, Marko? Že? Povedz. Áno. Takže, a hlavne zábavu, hlavne fun, to je to dôležité. A s tým to je tá naša generácia ľudí v tom novom podnikaní, to je presne o tom, že my chceme robiť ten obchod tak, že si ho užívame, že to nie je len nejaký proces, ktorý musíme robiť, lebo ho treba robiť. To je tá paradigma minulého storočia, hej? Takže dnes sa to podľa mňa zameriava skôr na ten životný štýl a o možnosti voľby, že keď dneska chcem pracovať, tak budem pracovať, lebo ma to baví, lebo to chcem robiť, lebo. A sú dni, ktorí keď proste nechceš a nemusíš. Ale ten mechanizmus, ktorý vytváraš, tak proste zarába peniaze vtedy, keď už ty nie si aktívny. A toto je to, čo sa snažím, aby ľudia pochopili, že už existuje iná dimenzia žitia života ako tá, na ktorú sme boli zvyknutí. Len bohužiaľ, aj táto millennials generácia, ktorá tu je, ktorí sú vlastne 77 až 95, respektíve skoro 2000, tak sú dve skupiny. Tá skupina, ktorá ešte napodobňuje tú baby boom generáciu, to znamená, že svoju rodičov, tú generáciu X. A potom je tá druhá skupina, ktorá už chce žiť úplne inak. Chce proste vytvárať iné paradigmy, chce vytvárať proste nové prostredie podnikateľské, chcú žiť inak, chcú proste cestovať, chcú dávať tú svoju individualitu do svojho biznisu, sú otvorené novým veciam. Takže dve skupiny. Otázka je, že do ktorej sa človek chce zaradiť. A ja si myslím, že postupom času, ako aj prídu tie nové generácie ľudí, alebo sa budú rodiť noví ľudia, tak to bude čím ďalej tým viac. A začína sa úplne nová éra podnikania. Ja sa na to veľmi teším. Takže toto som sa chcel, dneska som mi o toto podelil, túto krátku liveku. Verím, že ste mali aj vy super fantastický deň. Ďakujem všetkým, ktorí ste sa ozvali na We Want You Get Rich. Pozdravujem Juraja, pozdravujem Filipa a ešte kto mi to písal, ešte kopec ľudí. Takže chalani, dúfam, že sa stretneme osobne a poriešime nejaký biznis, lebo toto je to, toto je budúcnosť. A vy ste sa zaslúžite tiež mať sa lepšie, takže želáme vám aj s Markom krásny deň alebo krásny večer, než som úplne domilen, lebo ešte úplne to svieti slnko. Takže držte sa, užite si večer a majte sa. Love you guys, čaute.